Ešte som v mestečku Charleroi, sa na mňa pozerá mačka. Došiel som sem z letiska, lebo som sa rozhodol, že si pozrieme toto mesto, že nebudem vždy iba prechádzať. Som na takom parkovisku, tuto taký úplne zle zaparkoval na takémto obrubníku. Zle tu vyšiel na obrubník. Ja si budem musieť preparkovať, keď sem dojde. No a toto je inak také múzeum vojnové, ale sa to trošku tvári aj ako, že to môže byť aj niečo ako univerzita, keď to tam píše, že centrum univerzitné. No a teraz sa idem pozrieť ešte do nemocnice, ktoré robí taký ujo, ktorý ma sem zobral z letiska. A pozriem sa, že či je pekná, zobral, že celkom je. No ale v tomto Charleroi dokopy nič není, je to také industriálne mestečko. Už aj tie fabriky sú skrachované. V podstate po nich ostali iba také zelené kopčeky, lebo ten stavebný odpad všelijaký a industriálny, tak ten, keď ho vyhodili a potom, keď potom ho prestali vyhadzovať, tak potom to zarastlo. No. Vítam vás v Maastrichte, krásnom meste. Práve som sem došiel, bol som už na hlavnom námestí, aj v turistickom informačnom centre. Teraz som tu pri takomto moste, teraz som skoro zaklopol na schodoch. No ale som tu na takomto moste, teda pri ňom. A za ním je stanica. Na nej sa teraz idem pozrieť. Toto je tá spomínaná vlaková stanica. To vyzerá. Je taká pomerne všedná. Všedné sú aj tieto bicykle, ktorých nie je až tak veľa, ale myslím si, že asi tu ešte je nejaké ďalšie parkovisko. Tu je takýto Grand Hotel. A tu je taká hlavná ulica, ktorá ide vlastne do mesta. Ja som došiel odtiaľ. A idem teraz týmto smerom. Pôjdem sa pozrieť ďalej k takému parku. Teraz som na takom námestí, tu je Crowne Plaza hotel. A už aj nejaký čas skončili. Sú také všetké zaujímavé moderné budovy. No a tuto je taký most, ktorý sa volá, že Vysoký most. Poviem, preto sa volá Vysoký most, lebo je dosť široký. Ale čo je zaujímavé, že ja som ho nikde nevedel nájsť na mape. Teda bola na jednej mape, ja som si pamätal z tej mapy, že to tam je. Som išiel a potom cestou som videl strašne veľa iných map, rôznych typov, na žiadne nebo. Takže asi to je taký celkom aj nový most. Takže vlastne by sa to mohlo volať nie Vysoký most, ale most nový. A teraz idem naspäť do starého centra. Tam. Idem po takejto peknej uličke, ktorá je lemovaná takýmito opevňaniami. A to vlastne nie sú opevnenia, to boli zrejme, to bolo niečo ako strop, ktorý už tu není. A za tým sa mimochodom nachádza školská záhrada, teraz to tam píšu. A tuto idem teraz zase už na hlavné námestie, ktoré niekde tým smerom. To je také menšie námestičko. Takže som v takej pôvodne kláštornej záhrade, ktorá je za týmto kostolom. No a je tu potom ešte aj takýto červený kostol, teda kostol nie je červený, ale veža je červená. No teraz je čierna pre zmenu, ale zatím už je červená. No napríklad teraz je červená. No a za týmto kostolom je vlastne to samotné hlavné námestie, kde už som bol, kde ma vysadil ten ujo, keď som sem dostopoval. Čo mimochodom, ten ujo bol veľmi zaujímavý typek, zobral ma na jeden stop, krásne až z Antwerp až sem. A dobre som si s ním pokecal, rozobral som všetky jeho bývalé frajerky, aj súčasné. No a teraz som tu a chystám sa teraz dať si 10. Lenže problém je ten, že mám tu moju úžasnú čaba, salámu, ktorú či čo to je, stoličná ju, ktorú ešte nosím už na 3 výlety a neviem ju zjesť, neviem teda ani načať. A bojím sa, že dneska ju asi tiež nenačnem, lebo prebehol hop a som si zabudol nožík. Takže neviem, jak ju zjem bez nožíka. Takže možno, že si dám iba pomaranč a chleba a možno niečo si kúpim ešte. No a tuto je to námestie. Ako vidíme, niečo tu prerábajú.
Aha, takže to musím obísť. Je kostol. Takže pri zvuku zvonkohry, ktorá vyspevuje hymnu Európskej únie, pred vchodom do tohto kostola, do ktorého vyberajú nekresťanské vstupné, že to určite nebude katolícky kostol. Tu papám, ako vidíte, našiel som spôsob, ako jesť takúto salámu aj bez použitia nožika. Skutočne elegantné anglické stolovanie. Podľa mňa všetci majú zo mňa radosť tuto. Prajeme si čo? Prajeme si najprv dobrý chleba, turecký. Keď už máme chleba, požehnať ho treba. Prajeme si čo? Dobrú chuť. Som pri takom kostolíku, čo vyzerá tak ako všetky ostatné. A čo sa mi na ňom páči, je vchod. Odhadujem, že je to taký rano-renesančný vchod. Vidíme tu krásne oblúky. Áno, vítame nás. Aha, to je hotel. Takže to je hotel, tak som určite nejdem. Aha, takže aby si bolo jasné, že keď to rozoznáme holandský kostol od belgického. Že v holandskom kostole je hotel. Napríklad. Vidíte, to je patrí do nový exemplár do zbierky. Hotel som ešte v kostole nevidel, lebo som videl všeličo. Kasíno, knižnicu, reštauráciu, múzea videli väčšinou. No a vidíte, hotel som ešte nevidel. Tak, všetko je raz po prvý raz. Že pri takomto jeleňovi som dostupoval do mesta Kortrijk. To už je len taký maličký kúsok od mesta Yper, kde dneska idem pozrieť spolu so Zuzkou. Vidíme tabuľu Kortrijk. No a teraz, keďže mám ešte trochu času, som sa rozhodol, že pôjdem pozrieť aj cestum tohto centra. Centrum tohto mesta. Som pred hlavnou katedrálou v meste Kortrijk. To je ona. Takáto kačička. A idem sa pozrieť na Grote Markt, ktorý je hneď tuto za rohom. Tu vidíme podobne ako v Antwerpách Panny Márie na rohoch. No a idem teraz stopovať smerom na Yper. Ale cestu mám cez takýto Grote Markt. Vidíme takáto vežička. A hentam sú kolotoče. Čo zasa mi pripomína istú udalosť, isté výjavy z miest Leuven a Liège. No a pekné na tomto námestí je hlavne táto radnica, táto. A idem sa k nej pozrieť aj bližšie. Takže po prezretí si Kortrajku som dostupoval do Ypru, krásneho mesta, ktoré je oveľa krajšie, ako som čakal. Sú tu samé pozostatky z vojny, videl som vojenské cintoríny, vstupnú bránu do mesta, tam, ktoré sú mená padlých vojakov. Čo však hlavne našiel som Zuzku, ktorá je tu. A ešte viac ako Zuzka ma zaujíma toto. Moje veľmi disgusting frikadelie, ale ja v tejto chvíli by som asi zjedol aj koňa. Tuto je krásna belgická čokoládovňa. Tu vidíme náboj. A teraz vám Zuzka niečo povie. Čaute, robíme si výlet do Yperu. To už zistíte z minulého videa, ale nevadí. To nevadí, ja to... Ale nie. Sme pred katedrálou. Pri takomto parčíku. S panenkou Máriou. A Zuzka objavila najväčšiu pamätihodnosť Belgicka. Povedz, čo si objavila. No, dážniky. Áno. No, objavila polamané dážniky. A vidíme, ako sú Belgici
Zvyčajne marnotratní, lebo sa im trošku pokazí dážnik a oni ho už vyhádzajú. Podľa mňa by sa dal veľmi pekne opraviť. Ja si tiež myslím. A rozmýšľam, že do toho môjho bytu by sa zišiel celkom taký dážnik. Oni sú čistí marnotratníci, toto už je veľa. Nachádzam sa na hrázi, ktorá obklúčuje mesto Yper. Tu je vojenský cintorín, lebo tu boli veľké boje v každej možnej vojne, ktorá len mohla byť. A idem pozrieť bránu vstupnú do mesta. Nachádzam sa pod vstupnou bránou do mesta, ktorá sa volá Raiselpoort. Idem teraz pozrieť, ako to vyzerá z vonkajšej strany. Tu vidíme, tento most má taký celkom malý ponor. Vlastne je tu voda tak úplne tesne. Hore vidíme Zuzku, ktorá nám máva. To je také jak umelé jazero vytvorené, ktoré slúži na obranu mesta. Tam je už pruhač, ktorý je prispôsobený na stopovanie. Ale ja ešte stopovať nejdem. Idem ešte ďalej si pozrieť toto krásne mesto. Som tu na miestnych hradbách, teda na priekope, ktorá ide do vodičky. Máme tu krásne napadané listie. Vidíme Zuzku. Posielam list Jožkovi. Jožko to tam dole už chytá. Dobre. Mitteljung empfangen. No. Teraz ideme pozrieť ešte druhé vráta do mesta, ktoré sú nemenej pekné, ale dokonca ešte krajšie. Lebo už som cez ne išiel, keď som stopoval. Na týchto nekonečných hradbách som našiel úžasnú vec. To je takýto podchod. Sa dá ísť donútra. Vidíme to krásne nasvietené. Pozor na hlavu. Au. Pop. Je tu mierne ozvená. Zvená. A môžem tu prísť dole až ku vodičke. Vidíme, tu je naozaj voda. A dokonca vidíme svoj odraz. Trošku nám začalo pršať. To sú nejaké listočky, asi kvôli tým vojakom, pretože včera bol Wapensteel stand, že toto boli veľké oslavy. Takýto dom. Bude tu na mňa pozerať, čo sa točím. Ale nevadí. A tuto je takýto dom, to je vlastne taká brána do mesta, ktorá z menšenina vyzerá asi takto. Takže ja idem teraz cez ňu prejsť. Aby ste ani vy toho neboli ukrátení, tak si cez ňu môžete prejsť aspoň málo. Momentálne sa nachádzam kde si tuto. Tu schody. Tam tie. No a ja teraz idem takto s nimi dole. Tadiaľ. A potom sa to pôjdem prejsť a pôjdem tak skús pusto. Až na druhú stranu. No teraz si zrekapitulujeme celý prelet bránou ešte raz. Ako vidíme, skutočne táto budova je väčšia ako jej maketa, kto by to povedal. Tuto vidíme dieru, cez ktorú som vám predtým kričal. A všade po stenách tu vidíme rôzne mená rôznych vojakov z rôznych vojen, z rôznych armád, z rôzneho všetkého. No a tuto vidíme radnicu, pri ktorej sme už dneska bol. Tuto vidíme Zuzku. Takže opäť som na hlavnom námestí. Krásne nám prší, teším sa, veľmi dobre sa mi bude stopovať. A týmto sa aj učím s týmto krásnym mestom Yper. Niekto takto začne, niekto takto skončí. Ja som tu aj začal, aj skončil. Tu je Zuzka zasa. A takže sa lúčime s Yperom a z ďalších videí sa uvidíme. Takže prajeme si dobrú chuť.